Talenty zo Žiaru nad Hronom i celého regiónu ocenila nadácia ZSNP Slovalko v útorok 8. decembra. V roku 2004 sa nadácia ZSNP Slovalko rozhodla výrazne podporovať mladých ľudí, ktorí dokážu viac ako ostatní a sú o niečo šikovnejší. Tak vzniklo podujatie pod názvom Žiarsky talent. 8. decembra už po 6. krát základné a stredné školy v meste nominovali úspešných žiakov, ktorí v oblasti prírodovednej, humanitnej a kultúrnej dosiahli v minulom roku významné úspechy, a to v meste, v kraji, na celoštátnej alebo aj medzinárodnej úrovni. Ja si ozaj myslím, že vzdelanie a rozvíjanie sa je jedna z vecí, ktorú vám nikto nikdy nezoberie rozvoju, a že ste vyrástli ako talenty. Verím to, že o vás budeme ešte počuť na mnohých iných fórach, na mnohých iných podujatiach. A ja by som vám chcel popriať všetko, aby sa vám darilo v živote. A takisto ešte raz by som chcel poďakovať vašim rodičom, pedagogickým pracovníkom a prípadne ďalším ľuďom, ktorí sa na tých vašich úspechoch podieľajú. Ocenenie žiakom a študentom, ktorí síce nedosiahli najvyššie priečky na súťažiach, ale dosiahli úspechy v stredoškolskej odbornej činnosti a vedomostných súťažiach, odovzdal člen správnej rady nadácie Ivan Černaj. Najvýraznejším talentom za rok 2009 odovzdal symbolický šek na 300 eur predseda správnej rady nadácie Milan Veselý. Prečo sa nadácia rozhodla oceňovať žiarske talenty mladé? Tak robíme to 6. rok. Ja som veľmi rád, že toto sa deje každý rok a som veľmi rád, že sa s týmito ľuďmi tu stretávame a povedal by som, že vlieva to do mňa určitú nádej, že tých detí je stále dosť, ktoré sa dajú vyhodnotiť ako žiarske talenty a ja si myslím, že dokonca slovenské talenty. No a prečo? Nadácia podporuje vzdelávanie, nadácia podporuje rozvoj. My sme si to dali do vienka pred mnohými rokmi a ja si myslím, že týmto spôsobom sa správame. Takže tie deti treba motivovať, študentov, aby ďalej na sebe pracovali. Ja si myslím, že toto je veľmi dôležité. Ako zvyknem hovoriť, je vzdelanie práve taká vec, ktorú im nikto nezobere. Ja si myslím, že toto je dobrá vec podporovať vzdelanie a rozvoj osobný týchto ľudí. V prírodovedeckej oblasti cenu získal Patrik Koniar a Petra Páleniková. Vy ste boli ocenení ako žiarsky talent za tento rok v oblasti fyziky. Za čo konkrétne to bolo? Tak táto práca sa konkrétne týkala prírodných živlov, tornád a hurikánov na území v podstate celej zemeguli a na území Slovenska. A čo bolo obsahom tej práce? Obsahom vlastne bolo upozorniť ľudí na tieto živly a ako by sa im vlastne mohli v budúcnosti vyhýbať a v podstate, aby bolo čo najmenej úmrtí na celej zemeguli. Fyzika ako taká ťa zaujíma, budeš sa tomu venovať aj v budúcnosti, alebo je to len počas štúdia na strednej škole? Tak fyziku v terajších ročníkoch už nebudem mať a nemám. A či sa im budem venovať, no to neviem, ešte to ešte uvidím. Dobre, a v čom vidíš teda svoju budúcnosť? Svoju budúcnosť úplne ešte jasnú nemám, ale tak na vysokú školu by som chcel ísť na technickú univerzitu a potom ďalej uvidím ešte. V humanitnej oblasti sa žiarským talentom stala Veronika Výrostková. Za čo si teda dostala toto vyznamenanie? Za olympiádu v ruskom jazyku. Odkedy sa venuješ ruštine a kto ťa vlastne pripravuje? Tak ruštine sa venujem približne 4 roky a v škole ma vyučuje pani profesorka Mesárošová a pripravuje ma pani profesorka Veselá. Prečo si sa dala zrovna na ruštinu a mieniš sa teda tomu venovať nejakým špeciálnym spôsobom aj do budúcnosti? Tak ruština ma veľmi baví a je to aj dosť ľahký jazyk a veľmi podobný jazyk slovenčine a určite by som v budúcnosti chcela ísť aj do Ruska a určite aj využiť nejaký jazyk v budúcnosti tento. V kultúrnej oblasti ocenenie získal Miloš Kršák, Michaela Chreňovská, Karolína Šťastná a Elegia Štrbová. Ako ste sa vlastne dostali k someliérstvu? Študujem už tretí rok na strednej odbornej škole hotelov a služieb v Žiari nad Hronom. K someliérstvu som sa dostal len tak nevinne, dá sa povedať. Zaujalo ma na nástenke nápis, že someliérsky kurz, odborník na víno a nápoje. Tak som sa tam prihlásil a robím to dodnes a ešte dúfam, že budem aj dosť dlho. Máte k vínu nejaký špeciálny vzťah? No, určite. Pokiaľ sa o to zaujímate, tak zistíte, že je to ako cesta, ktorá neustále pokračuje
a čím ďalej, tým viacej sa vyskytujú brány, ktoré máte chuť prekonávať a niečo nové sa o tom dozvedieť. Súťaže, ktoré ste sa zúčastnilo, bola teda o čom a kde? Bola v Rimavskej sobote a bola zameraná na vína, kde súťaž pozostávala z testu opravovania vínej karty, kde boli na schvál urobené chyby, teda treba mať rozhľad po celom svete o vínach a potom bol samotný servis vína. V mesiaci december sa v akciovej spoločnosti Slovalko uskutočnil audit systému TPM. Recertifikačným auditom systému TPM prešla aj prevádzka interná logistika. Interní auditori pri kontrole overujú zosúladenie prevádzky so systémami projektu TPM a fungovanie všetkých jeho súčastí. V oprávnenom prípade poukážu na nedostatky a stanovia termín na nápravu. TPM zaručuje na našom oddelení prehľadný poriadok, čistotu. Súčasťou TPM takisto výrobná údržba, ktorá zabezpečuje, aby naše stroje boli plynulo pripravené na prevádzku a na potreby, ktoré musíme zabezpečiť ostatným mojim prevádzkam. V rámci systému TPM majú na prevádzke interná logistika zavedenú rajonizáciu. To znamená, že pracovníci vedia, za ktoré pracovisko zodpovedajú za čistotu toho pracoviska a takisto aj o ktoré výrobné zariadenie sa musia starať a kolesovú techniku takisto. Systém TPM vnímajú zamestnanci pozitívne. Myslím si, že si uvedomujú potrebu tohto systému a že pomáha hlavne im na to, aby mali stále pripravené zariadenia a techniky na použitie. Určite tým, že máme pracovisko v poriadku a udržiavané v čistote, tak je väčšia bezpečnosť. Nemôže sa potom stať, aby sme mali neprehľadné veci, aby nám to bránilo pri výkone našej činnosti. Tak, TPM na našom pracovisku vnímajú ľudia pozitívne z toho dôvodu, že výrazne sa zlepšili poriadok, čistota, chlapi vedia, kde čo majú hľadať, je všetko vizuálne označené, takže nemusia tápať, hneď vedia, že keď nejaký materiál chýba, doplňa sa, takže pozitívne je to výrazne lepšie, ako to bolo predtým, ako sa zaviedlo TPM. Na pracovisku sú iba také náradia a veci, ktoré sú potrebné pre prácu, sú v bezchybnom stave, takže ľuďom sa nestane nejaký úraz, nie sú pohodené po zemi, takže každá vec má svoje miesto, takže tiež to prispieva, čo sa týka aj bezpečnosti. Systém TPM je jedným z najväčších projektov v rámci akciovej spoločnosti Slovalko. Jeho audity sa uskutočňujú v jednotlivých prevádzkach v pravidelných intervaloch. Simuláciu priemyselnej havárie uskutočnili v akciovej spoločnosti Slovalko v utorok 15. decembra. Cieľom akcie bolo otestovať pripravenosť hasičských a krízových zložiek. Požiarno-taktické cvičenie bolo zamerané na likvidáciu požiaru nádrže a skladu propánu. Samotné cvičenie malo ukázať, že či jednotka dokáže takúto mimoriadnu udalosť včas a správne riešiť a svojimi silami a prostriedkami, či má dostatočné vytvorené podmienky na likvidáciu takéto mimoriadnej udalosti. Samotné cvičenie, ako sme videli, bolo pomerne dobre organizované, kde nám presne ukázalo spôsob, systém hasenia a samozrejme ukázali sa aj nejaké drobnosti, ktoré treba ešte dobrúsiť a teda dotiahnuť tak, aby v prípade takýchto udalostí to bolo ešte lepšie. Na cviku sa zúčastnila jednotka hasičskej spoločnosti sídliacej v Žiarskom priemyselnom parku. Cvičenie splnilo očakávania. Tak dá sa povedať, celku keď to zhrnieme, tak je tu nejaká spokojnosť, ale ako som povedal ešte už na začiatku, tak vždy sú tu ešte nejaké detaily, ktoré treba ešte dotiahnuť, ktoré musíme teraz analyzovať a musíme si to s jednotkou rozobrať a ešte, aby sme to do budúca mali ešte kvalitnejšie tieto služby. Prípadná reálna havária by znamenala bezprostredné ohrozenie pre pracovníkov i spoločnosť. Teraz sme to stimulovali tak, že teda dojde len k požiaru, ktorý dokážeme lokalizovať včas a likvidovať tak, aby k tomu výbuchu nedošlo. Pokiaľ by sa tam zistilo, že tá teplota je tak vysoká a tak nebezpečná, kde by už mohlo dôjsť samotnému výbuchu, tedy už by muselo len dôjsť tomu, že sa ľudia budú evakuovať a ani samotný zásah nie je možné už tam vlastne vykonávať, lebo ten výbuch by mal široké následky, kde by bola ohrozená samotné objekty v blízkom okolí. To už bola posledná informácia dnešného vydania.